Čo si vybrala? Kam pôjdeme? Grécko. Aj tam som už bol. S kým? S Laurou. Turecko. Aj tam som bol s Klaudiou. Kto je Klaudia? Chodil som čo pred Sárou. To je Sára? Španielsko. S kým si tam bol? S nikým. Tam bolo dosť miestnych špecialít. Tak pôjdeme zase do Chorvátska. Tam si dúfam s nikým. Iba raz. Makarská. To bolo také šialené leto po štátniciach. A tam sme boli spolu minulý rok. Prečo si mi to nepovedal? Nepýtala si sa. Ešte zostaneme na Slovensku. Si si istá?